Kúpou štartovacieho bytu alebo investičnej nehnuteľnosti na začiatku Petržalky rozhodne nemôžete urobiť chybu. Sme totiž v pešej dostupnosti centra a to vám v mnohom uľahčí vaše vlastné bývanie, ale tiež bude fungovať ako predajný argument pri prípadnom následnom predaji. Ja vám práve tu ponúkam elegantnú dvojgarzonku. A navyše za férovú cenovku. Chcete vedieť viac? Sme na Mlynarovičovej ulici, odkiaľ sa do mesta dostanete 25-minútovou príjemnou prechádzkou. Cestou miniete Tyršovo nábrežie, Sadianka Kráľa, Aupark či Chorvátske rameno a zastávku električiek. Tie sú dosť ďaleko na to, aby vás nerušili, ale dosť blízko, aby vám poslúžili. Aj občianska vybavenosť v tesnom susedstve bytu je nesmierne bohatá. Do 2 minút pešo máte zdravotnícke zariadenie, trhovisko, poštu, potraviny, ale aj množstvo drobných prevádzok a služieb. Byt sa nachádza na 2. poschodí zrekonštruovaného domu s terasou a tak sa reálne cítite ako na 4. Oceníte na ňom nielen 2 priestranné a zasklené lóžie, ktoré rozširujú váš životný priestor, ale tiež je slnečný, svetlý a tichý. Majiteľka v priebehu posledných 5 rokov interiér rekonštruovala. Ladila ho do moderných bielých farieb a vytvorila tak príjemný a zároveň nadčasový dizajn. Verím, že vás táto príjemná a nadčasová dvojgarzonka zaujala a čoskoro sa vidíme na obhliadke. Teším sa na vás.